Aperta Libro je obyčajná stránka, na ktorej však spolu tvoríme neobyčajné veci. Spoločne vymýšľame príbehy a píšeme knihy. Napríklad Adam. Jedného dňa sa dopočul o stránke a našiel tam knihu, ktorá ho zaujala. Začal čítať. Najprv písal knihu len Jakub. Neskôr sa pridala Silvia a teraz aj Adam skúsil pridať kus príbehu. Silvia si to všimla a potešila sa. Pokračovanie príbehu sa jej páčilo a zároveň ju prekvapilo. Adam totiž pridal postavu, ktorá by jej samej nikdy nenapadla. Hneď dostala nápad a napísala o tom aj Adamovi a Jakubovi. Takto sa títo traja zoznámili a pustili sa do spoločného písania. Čím hlbšie sa vnárali do príbehu, tým to bola väčšia zábava. Každým príspevkom si získavali nových čitateľov, ktorí s napätím očakávali ďalšie pokračovania. Jedného dňa napísali záver, dokončili tak svoje dielo a ukázali ho celému svetu. Aperta Libro je o zábave, motivácii a vzájomnej inšpirácii, ale je v tom ešte niečo viac. My máme totiž epické poslanie. Pridaj sa tiež a pracuj s nami na niečom výnimočnom.